V nasledujúcej reportáži sa bližšie pozrieme na štatistiku obyvateľstva v našom meste za uplynulý rok. Tá bola z pohľadu čísel naozaj zaujímavá. Tu je dôkaz. Rovnako ako každý rok, tak aj ten minulý sme sa v našom meste tešili z nových manželstiev či narodenia detí, avšak takisto sme sa rozlúčili s našimi známymi, ktorí odišli na väčšnosť alebo sa osťahovali do iného mesta. Viacej o štatistike obyvateľov Nového mesta nad Váhom nám prezradil zástupca primátora František Mašlonka. Môžeme sa tešiť, že v Novom meste nad Váhom k 31.12.2018 je 20 045 obyvateľov. Keď si to rozdelíme, ako to bolo v priebehu roku 2018, tak narodilo sa nám celkom 260 106 detí, z toho bolo 100 dievčat a 106 chalanov. Oproti tomu z bolo o jedného menej, teda 205, z čoho bolo 91 žien a 114 mužov. Čo sa týka rozdielu pristahovaných a odstahovaných obyvateľov, nové mesto je bohatšie o 21 ľudí. Prisťahovaných máme celkovo 328 obyvateľov, 162 žien a 166 mužov. A z nového mesta nám odišli, odsťahovali sa, trvalo 299 ľudí, 149 žien a 150 mužov. Keď sa pozrieme na štatistiku najviac používaných mien, v minulom roku prevažovali mená dievčat ako Ema, Nina a Nela. U chlapcov Adam, Jakub a Michal. Zároveň sa môžeme potešiť, že prvým novomešťanom, ktorý sa narodil v Trenčianskej pôrodnici 1.1.900 je chlapec menom Dorien. No a uvidíme, čo nás čaká v roku 2019, my však pevne veríme, že to budú len pozitívne udalosti. Juraj Oríšek, televízia Pohoda.